Nech vás Boh všetkých požehná. Je veľmi dobré vás vidieť v takejto dobrej atmosfére. A vonku máme veľmi pekné počasie, vďaka Bohu. Ja keď som ráno vychádzal z domu, u nás vyzeralo, že ide snežiť, boli 4 stupne, pršalo, zatiahnuté a tak ďalej. Halelujá, takže... Tak som sa presťahoval zo severného Grónska do Talianska. Za 2 hodiny. OK. Poprosím vás, nájdime knihu Zjavenia. Máme veľmi dobré obdobie, vďaka Bohu. Život stále viacej sa uvoľňuje. Mali sme veľmi dobrú evangelizáciu v piatok hore v Martine. Niektorí bratia aj odtiaľto tam boli. Viem, že aj dneska ide sa kázať Božie slovo. A dá sa vidieť, že ľudia stále dobre reagujú na Božie slovo. Hodne ľudí prijalo Pána zase na ulici, v osobných rozhovoroch a tak ďalej. A stále sa dá vnímať to, že je v ľuďoch túžba po Bohu, po Božom kráľovstve a dá sa s nimi hovoriť evanjelium a ja osobne som o tom presvedčený, že tento čas, toto obdobie, v ktorom žijeme, v ktorom sa nachádzame, je práve tým špecifické, že Boh dáva milosť na to, aby ľudia sa mohli obrátiť a aby prišli do Božieho kráľovstva a aby mohli spoznať Pána. A mal som také 2 možnosti, akým smerom dneska pôjdeme. Jeden je ten, že rád by som pokračoval aj v boji evanjelia, o tom, aby sme hovorili o boji, ktorý je okolo evanjelia, ale s tým budeme pokračovať cez týždeň, ale dneska urobil som trošku odbočku, pretože zobral som knihu Zjavenia počas týchto dní. A trošku mi pomohlo to, že s jedným neveriacím človekom mali sme taký rozhovor a je to človek, s ktorým trochu sa poznáme, nie až tak veľmi veľa. A on sám začal rozprávať pred nami rôzne veci o veciach, ktoré sa dejú vo svete. A vyzerá to tak, že z jednej udalosti svet stále posúva sa niekde ďalej a vždycky to tak bolo. Ale dneska už ľudia neriešia iba koronu, ale veľmi citlivo vnímajú aj otázky medzinárodných vzťahov. A ak sledujete médiá, viete, že znovu sa to vyostruje. Tak ja som si zobral knihu Zjavenia, pretože Božie slovo hovorí, že Pán preto dal zjavenie Jánovi, ukázal sa mu po svojom skriesení, zjavil sa mu vo svojej sláve, preto, aby svojim sluhom dopredu dal vedieť, čo sa bude diať v posledných dňoch a v posledných časoch. A práve preto, že ma to zaujíma, ja poznám knihu Zjavenia, veľakrát som ju prečítal, ale veľmi ma samozrejme zaujíma to, či sú určité indície, ktoré ukazujú na to prepojenie súčasného stavu a vecí, ktoré Boh zjavil o vyvrcholení veku. Práve preto som to začal študovať a boli niektoré veci, ktoré veľmi sa ma dotkli, preto chcel by som pár vecí s vami prebrať z knihy Zjavenia, hlavne z tej prvej časti, z prvých 3 kapitol. Chcel by som s vami hovoriť o týchto udalostiach. A kniha Zjavenia, ktorý nie ste ešte tak znali písma, viete, že kniha Zjavenia Jána je poslednou knihou Novej zmluvy, je poslednou knihou Biblie a Biblia začína zjavením toho, že Boh stvoril nebesia, stvoril zem, stvoril prvých ľudí, Adama a Evu, našich prarodičov. A Biblia nehovorí o tom, že by stvoril ešte iné manželské páry, ani nehovorí o tom, že ešte pred Evou bola by tu nejaká iná osoba, iná dáma, lebo minule dostal som takú otázku v jednom vysielaní, že v jednom komente jeden človek sa pýtal, že prečo nehovoríme o tej manželke prvej, ktorú mal Adam ešte pred Evou. A mne to prišlo veľmi zvláštne, pretože pokiaľ by to tak bolo, tak to by znamenalo, že Boh úplne bez problémov toleruje rozvod, úplne bez problémov ešte dokonca stvoril tak prvých ľudí, že už prvý manželský pár sa rozviedol, alebo nejakým spôsobom prišlo ich oddelenie, pretože Adam z nejakého dôvodu nebol spokojný so svojou manželkou. Nevieme prečo by to tak bolo a ani to tak nebolo. Písmo nám to nikde nehovorí, ale on mi položil otázku, že prečo o tom nehovorí.
hovoríme, lebo že to je iste tak, že to tak bolo. A pravda podľa mňa je niekde úplne inde. Pokiaľ Boh by chcel, aby takáto informácia vstúpila do sveta a zakladala by sa na pravde, tak je isté, že Boh by nám o tom dal informáciu. Ale Biblia zjavuje v prvej Mojžišovej knihe, na začiatku Biblie to, že Boh stvoril nebesia a zem, stvoril prvých ľudí, uzatvoril s nimi zmluvu a hovorí o tom, ako prišiel pád do hriechu a ako sa veci vyvíjali následne, potom ďalej. A potom posledná kniha Zjavenia Jána hovorí o Ježišovi Kristovi, o Božom synovi, ako o tom, ktorý súdi sa so stvorením. Pretože aj na počiatku, keď písmo hovorí o stvorení prvých ľudí, tam nie je reč iba o Bohu Otcovi, ale hovorí o stvorení taký záznam. Máme evidenciu historickú, ktorú Božie slovo nám zaznamenáva, že Elohim riekli, teda Otec, Syn, Svätý Duch, spolupracovali na stvorení prvých ľudí a spoločne sa na stvorení Adama a spoločne sa rozprávali o stvorení tohto človeka, tejto bytosti. A my vieme z Novej zmluvy, že všetko, čo Boh Otec stvoril, stvoril skrze svojho syna. A v dnešnej dobe vedeli by sme to prirovnať tomu, ako keď je rodinný biznis a je hlava rodiny, ktorá založila biznis, ale už prenecháva autoritu, vedenie, správcovstvo, necháva svojmu synovi, prvorodenému, jednorodenému a tak ďalej, prenecháva mu to. Podobne Biblia opisuje Božiu Trojicu, že Otec je pôvodca všetkého, ale všetky veci potom odovzdal svojmu synovi, hlavne tie veci, ktoré sa dejú tu na zemi v tomto svete. A Ježiš, teda Boží syn, ešte nebol Ježiš Kristus, ale Boží syn, zohral veľmi aktívnu úlohu v stvorení ľudí, v stvorení sveta, tak ako Božie slovo nám to zaznamenáva. A posledná kniha Zjavenia hovorí o tom, že pri vyvrcholení veku nastane veľký audit historický. Hovorí o tom, že bola podaná kniha, na ktorej bolo 7 pečatí, to je 7 zmluv, ktoré Boh v histórii uzatvoril so synmi človeka, s ľuďmi na zemi a prebehne veľký audit. A keď prebehne audit, tak budú samozrejme volaní na zodpovednosť tí, ktorých sa to týka. A celá kniha Zjavenia v podstate zaoberá sa týmito vecami, ale prv, ako hovorí o veľkom audite, ktorý prebehne s celým svetom, ktorý prebehne so všetkými národmi, skupinami ľudí, jednotlivcami, rodinami a tak ďalej, pretože toto sa netýka iba nejakej úzkej skupiny ľudí, ale celého sveta, pretože ten, ktorému všetko patrí, bude skutočne účtovať, bude robiť audit s celým ľudstvom, so všetkými skupinami ľudí, sociálnymi, vekovými, v histórii, ako existovali rôzne veci, ako sa vyvíjali, prebehne tento hĺbkový audit a potom začne sa všetko dávať na poriadok. A toto nám zjavuje kniha Zjavenia. A preto hovorím to trošku takým moderným jazykom, pretože pre nás tieto výrazy sú o mnoho bližšie ako ten starodávny archaický jazyk, ktorý používa Biblia, ale v skutočnosti jedná sa o tieto veci. A poprosím vás, nájdime knihu Zjavenia Jána. Najprv sa pozrime o tom, čo hovorí Božie slovo o stretnutí apoštola Jána s Božím synom, ako sa mu zjavil Pán Ježiš Kristus. A môžeme prečítať prvú kapitolu, v podstate celú ju môžeme prečítať. Zjavenie Ježiša Krista, ktoré mu dal Boh, aby ukázal svojim sluhom, čo sa musí udiať najskôr, a on, pošľúc ho po svojom anielovi, ukázal v znameniach svojmu sluhovi Jánovi, ktorý svedčil slovo Božie a svedectvo Ježiša Krista a všetko, čo videl. Blahoslavení, kto číta, a tí, ktorí počujú slova tohto proroctva a ostríhajú to, čo je napísané v ňom, lebo čas je blízko. Ján, siedmým zborom, ktoré sú v Ázii, milosť vám a pokoj od toho, ktorý je, ktorý bol a ktorý príde, a od siedmých duchov, ktorí sú pred jeho trónom, a od Ježiša Krista, ktorý je verný svedok, prvorodený z mŕtvych a knieža kráľov zeme, tomu, ktorý si nás zamiloval a umil nás od našich hriechov svojou krvou a učinil nás kráľmi a kňazmi Bohu a svojmu Otcovi, jemu sláva a sila až na veky vekov. Amen.
A hľa, prichádza s oblakmi a uvidí ho každé oko, aj tí, ktorí ho prebodli, a nariekať budú nad ním všetky pokolenia zeme. Áno, amen, ja som alfa aj omega, počiatok aj koniec, hovorí Pán Boh, ktorý bol, ktorý je a ktorý príde, ten všemohúci. A všimnite si, že Boh stále o sebe hovorí, aj o svojom synovi, aj o sebe, že on je ten, ktorý bol, ktorý je a ktorý príde. A to staroveké biblické meno, ktorého presne ako znelo nevieme, ale Božie meno JHWH, presne toto znamená, Boh o sebe povedal, že ja som, ktorý som. Ale v skutočnosti to znamená viacej, pretože to znamená, že on je ten istý, ktorý bol, ktorý je aj ktorý bude. Že je nemenný, je stále tou istou osobou a práve kniha Zjavenia ukazuje toto prepojenie s Bohom Abraháma, Izáka a Jákoba v starej zmluve a ukazuje, že aj samotný Boží syn Ježíš Kristus je JHWH, tak ako jeho otec a rovnako toto meno, ktorým Boh sa zjavil v starej zmluve synom Izraela, vzťahuje sa aj na Svätého Ducha. To len malú odbočku urobili sme a ideme ďalej. A ja, Ján, váš brat a spoluúčastník v súžení aj v kráľovstve, v trpezlivosti Ježiša Krista, bol som na ostrove, ktorý sa volá Patmos, pre slovo Božie a pre svedectvo Ježiša Krista. Bol som v duchu v deň pánov a počul som za sebou veľký hlas, ako hlas trúby, ktorý hovoril, ja som alfa aj omega, prvý aj posledný, a čo vidíš, píš do knihy a pošli siedmým zborom, ktoré sú v Ázii, do Efezu, do Smirny, do Pergamonu, do Tiatír, do Sárd a do Filadelfie a do Laodiceje. A obrátil som sa, aby som videl hlas, ktorý hovoril so mnou. A keď som sa obrátil, videl som 7 zlatých svietníkov a prostred medzi nimi, medzi 7 svietníkmi, videl som podobného synovi človeka, oblečeného v druhom rúchu až po nohy a prepásaného na prsiach zlatým pásom a jeho hlava a jeho vlasy boli biele, ako biela vlna, ako sneh a jeho oči boli ako plameň ohňa. A jeho nohy boli podobné mosadzi ako rozžeravenej v peci a jeho hlas bol ako hlas mnohých vôd. A vo svojej pravej ruke mal 7 hviezd a z jeho úst vychádzal ostrý dvojsečný meč a jeho tvár bola ako slnko, keď svieti vo svojej moci. A keď som ho videl, padol som k jeho nohám ako mŕtvy a položil na mňa svoju pravú ruku a povedal mi, neboj sa, ja som prvý a posledný a ten živý. Bol som mŕtvy, ale hrá som živý na veky vekov. Amen. A mám kľúče pekla aj smrti. A teda napíš, čo si videl a čo je a čo sa má diať po tomto a tajomstvo 7 hviezd, ktoré si videl po mojej pravici a 7 zlatých svietníkov je toto. 7 hviezd sú anieli 7 zborov a 7 svietníkov, ktoré si videl, je 7 zborov. Amen. Preto sme prečítali od začiatku túto knihu, aj ten úvod, pretože ukazuje nám jednu veľmi dôležitú vec. My vieme, že evanjelia a Božie slovo opisuje Ježiša Krista ako historickú osobu, ktorý žil na tejto zemi. A je to veľmi dôležité, pretože Biblia je kus rozdielná od všetkých možných náboženských kníh, ktoré boli napísané vo svete, v jednej veci a síce, že historicky, v čase a na konkrétnych miestach sa udialo všetko to, čo Božie slovo opisuje. Ja dneska budem nahrávať jednu časť Biblie za rok, kde budeme rozoberať práve rodokmene. A aj rodokmene, ktoré Biblia v sebe obsahuje, aj keď veľakrát ľudia sa pýtajú, že na čo také nezaujímavé veci sú tam, odpoveď je veľmi jednoduchá, pretože Božie slovo sa viaže ku konkrétnemu času, ku konkrétnym historickým miestam, ku konkrétnym historickým osobám, teda nie je to otrhnuté od času a od reality. Nie je to otrhnuté od udalostí, ktoré prebiehajú v tomto svete. Naproti tomu rôzne hinduistické a iné rôzne kultúry, ktoré keď prečítate a ich spisy, tak tie spisy to je do veľkej miery iba filozofia alebo sú to rôzne názory, ktoré nemajú, neopierajú sa o konkrétne historické udalosti, ktoré by sa udiali vo svete. Sú úplne otrhnuté od reality v nejakom ireálnom, dneska by sme vedeli povedať virtuálnom svete, niekde sa nachádzajú, niekde v éteri sa to môže nachádzať,
povedať, ale nejako sa to nedotýka konkrétnych udalostí, konkrétnych ľudských bytostí a tak ďalej, kdežto Biblia je v tom fenomenálna a je rozdielna od všetkého iného, že je možné vyskúmateľná konkrétne v čase, v priestore, na všetky tie udalosti, ktoré opisujú, viažu sa ku konkrétnym historickým udalostiam a ku konkrétnym miestam. Preto je tak vzrušujúce napríklad navštíviť Izrael. My, keď cestujeme do Izraela, nie nás v prvom rade nezaujímajú kostoly a rôzne miesta. Ideme tam, kde skutočne sa niečo udialo. Pretože Biblia je autentická a skutočne opisuje tie miesta, kde veci sa udiali. A kniha Zjavenia Jána takisto hovorí o tom, že Ján dostal toto zjavenie na konkrétnom mieste, na ostrove Patmos, ktorý patrí dneska ku Grécku, je blízko Turecka a je v tej východnej časti, niekde na hranici medzi Európou a Áziou. Je to malý ostrov, dneska dá sa tam normálne cestovať a on sa tam dostal do väzenia kvôli evanjeliu a tam mu pán dal toto zjavenie. Ale Ježíš, keď sa mu zjavil, nezjavil sa mu ako historická osoba, ale zjavil sa mu v sláve Božieho syna, zjavil sa mu ako ten, ktorý súdi celý svet, pretože Ježíš nie je iba historickou osobou, je ten, ktorý bol, ktorý je a ktorý príde. Ježiš, ktorý sa vráti, Boží syn, ktorý sa vráti na túto zem, na to, aby prebehol ten hĺbkový audit a aby sa účtoval s celým svetom, síce je ten istý Ježiš, ale príde v oslávenom stave. A my vieme, že apoštolovia a zvlášť Ján bol veľmi blízko k Ježišovi, keď žil na tejto zemi. Biblia hovorí, že práve k Jánovi mal Ježiš najbližšie zo všetkých učeníkov. Keď čítate evanjelia, môžete toto vidieť, že Ján mal úplne špeciálne postavenie v jeho blízkosti. A predsa, keď videl tohto osláveného Božieho syna, padol k nohám. Úplne videl ho v inom obraze a v inom svetle, ako ho poznal tu na zemi. A to je preto dôležité vedieť, pretože Ježíš nie je iba historická osoba. On je ten, ktorý bol, ktorý je a ktorý príde a je úplne slávny a absolútne mocný. Ján, ktorý ho poznal, ktorý ho videl, nevedel pred ním obstáť a v takej miere sa ho dotkla Božia moc a Božia sláva, že nevedel obstáť na svojich nohách a padol pred jeho slávou, pretože v tej sláve všemohúceho Boha, všemocného Božieho syna, Ježíš sa mu zjavil. A skutočne neostala v ňom žiadna sila pred ním, pretože voči živému Bohu ľudia nevedia obstáť, nevedia voči živému Bohu sa postaviť a nevedia nejakým spôsobom, ja neviem, obhájiť samých seba, pretože Boh je ten, ktorý posudzuje naše životy. Nie my posudzujeme Boha, ale Boh posudzuje naše životy. Amen. A presne o tomto hovorí Božie slovo a to, čím začína kniha Zjavenia je, že prvá časť je tá, že Boh sa vysporiada a prebehne audit aj so životmi kresťanov, aj so životmi veriacich. Je tu 7 zborov, tu vystupuje, máme konkrétne historické miesta a pokiaľ by ste sa vybrali do Turecka, my sme absolvovali aj takú cestu, chodili sme po týchto zboroch, aspoň časť z nich sme videli, väčšiu časť sme videli, ktoré opisuje práve kniha Zjavenia. Chodili sme tam, znovu sú to konkrétne miesta, kde historicky existujú tieto cirkvy, tieto zbory. Niektoré vznikli službou apoštola Pavla, neskôr to už bolo obdobie už po Pavlovi, ale apoštol Ján ešte žil. A v tomto období boli poslané odkazy týmto zborom, ale to číslo 7, pretože je tu 7 zborov, v Biblii číslo 7 je číslo plnosti. Napríklad 7-ramenný svietnik, to je tiež číslo plnosti Svätého Ducha, 7 duchov Božích tam vystupuje, nie že by Svätého Ducha dalo sa roztrhať na kusy, ale sú rôzne oblasti, v ktorých Svätý Duch sa prejavuje rôznymi spôsobmi, ako nám to zjavuje Božie slovo. A je tu 7 zborov a je zaujímavé, že týmto 7 zborom, 5 z nich, voči 5 z nich, Ježíš poslal konkrétne veci, na ktoré ich upozorňuje, aby s nimi jednali.
To znamená, že keď by sme to chceli nejako štatisticky vypočítať, zo 7 zborov 5 je takých, ktoré určite majú čo robiť, aby sa napravili. Teraz, kde sme my, to je otázka. A to nie je moja úloha, aby som toto zodpovedal, ale v každom prípade stojí za to zamyslieť sa nad tými vecami, ktoré Ježiš hovorí, čo komunikuje týmto ľuďom. A ešte keď hovoríme o zboroch, pretože zbor je taká nie je úplne adresná záležitosť, ale cirkev je zložená z ľudí. Takže môžeme povedať, že napríklad, aj to by sme vedeli povedať, že zo 7 kresťanov 5 určite je takých, keď by sme chceli ísť podľa matematiky Božieho slova, ktorí je dôležité, aby v rôznych oblastiach svojho života urobili nápravu. Spomedzi tých 7 zborov 2 boli také, voči ktorému nič pán nepovedal, žiadna výtka voči ním nebola, iba im hovorím, že pokračujte ďalej, zotrvajte a tak ďalej. Ale tých 5 vecí, ktoré Boh hovorí týmto 7 zborom, sú veľmi zaujímavé. Mňa sa dotkli, ja poznám rôzne historické výklady k tomu a tak ďalej, ale snažil som sa takto preskúmať, tak som sa to snažil prečítať, aby ten aktuálny stav vedel som z toho vytiahnuť, že o čom vlastne Ježiš hovorí týmto 7 zborom. A chcel som sa na to pozrieť, že pokiaľ by sa to týkalo môjho života, čo ja si z toho môžem zobrať osobne, a je 5 vecí takých, ktoré rád by som s vami pozrel, na ktoré by som sa rád s vami pozrel, ktoré by som preskúmal, lebo podľa mňa sú veľmi zaujímavé. A keď pozrete to, čo Boh hovoril týmto 7 zborom, môžeme pozrieť odkaz listu do Efezu, ale každý z týchto 7 zborov, ten odkaz má rovnaký začiatok a rovnaký koniec. Ale prečítajme si aspoň jeden celý odkaz do Efezu. Anielovi efeského zboru napíš, takto hovorí ten, ktorý drží tých 7 hviezd vo svojej pravici, ktorý sa prechádza prostred tých 7 zlatých svietníkov. Poznám tvoje skutky, aj tvoju prácu, aj tvoju trpezlivosť a že nemôžeš zniesť zlých a skúsil si tých, ktorí hovoria o sebe, že sú apoštolmi, ale nie sú. A našiel si a spoznal si ich, že sú klamári a zniesol si a máš trpezlivosť a pracoval si pre moje meno a neustal si, ale mám proti tebe to, že si opustil svoju prvú lásku. Pamätaj teda, odkiaľ si vypadol a čiň pokánie a čiň prvé skutky, ale ak nie, prídem rýchle na teba a pohnem tvoj svietnik z jeho miesta, keď neučiníš pokánia, lebo to máš, že nenávidíš skutkov Mikulášencov, ktorých to skutkov aj ja nenávidím. A kto má uši, nech počuje, čo duch hovorí zborom. Tomu, kto víťazí, dám jesť z dreva života, ktoré je prostred raja Božieho. Amen. A prvá vec, ktorá mňa absolútne zaujala, môžeme to vidieť v každom z týchto 7 odkazov, je, že každý odkaz jednému zboru, ale teraz môžeme rozprávať aj o ľuďoch, pretože zbor to sú ľudia. Cirkev je postavená z ľudí. Každý odkaz začína tým, že Boh hovorí, poznám tvoje skutky. A ešte keď pozrete tie grécke výrazy na to, že poznám tvoje skutky, hovorí, že vidím, alebo skúmam, pozorujem na tvoje skutky. Neznamená to iba, že o nich viem, ale že Boh skutočne ich vidí, díva sa na nás, díva sa na zbory, díva sa na životy jednotlivcov skrze skutky, aké sú tie skutky, ktoré robíme. A zase záver každého toho odkazu je spojený s tým, že Boh dáva nejakú inštrukciu, hovorí o možnosti učiniť pokánie. A záver je taký, že tomu, kto víťazí, a vždycky je tam nejaké zasľúbenie pre tých, ktorí žijú víťazný život. Teda mne to hovorí jednu jednoduchú vec, a síce, že každého jedného kresťana a každú cirkev Boh povolal pre víťazstvo. Božím plánom a Božím povolaním pre náš život je víťazstvo. Amen. Povedz, Boh ma povolal pre víťazstvo. Amen. Ale povedz to strašne smelo, hej? Ja nemám rád tieto náboženské hračky, priatelia. Povedz to úplne smelo. Boh ma povolal pre víťazstvo. Amen. Na fotbale Erika nikto nemôže povzbudzovať, že Erik, ideš? Iba keby zachrípol. Ale musí... A tak ďalej. Tá energia musí prúdiť. Tak to je. To je, ľudský život je taký. V živote s Bohom je to veľmi podobné. Je to v modlitbe, je to v chvále a uctievaní, je to úplne vo všetkom. Amen.
Boh toto má rád. Pred Bohom je to milé, aby s veľkou radosťou, s obrovskou energiou, aby sme ho chválili, aby sme stáli na Božom slove, celým svojim srdcom, celou svojou silou a celou svojou dušou. Teda Boh každú cirkev, vráťme sa späť, každú cirkev a každého veriaceho Boh povolal pre víťazstvo. Ale je tu 5 vecí, o ktorých určite môžeme povedať, že vedia nám zabrániť v tom, aby sme žili víťazný život, aby ty a ja žili sme ten víťazný život pre Ježiša a pre Božie kráľovstvo, víťazný život pre večnosť, aby sme žili. Je tu týchto 5 vecí, ktoré môžeme tak pochopiť, že sú to prekážky víťazného života. Vedia nám zabrániť v tom, aby sme naplnili tú víťaznú dráhu, pre ktorú nás Boh povolal. A je to 5 takých celkom špecifických vecí. Niektoré vyslovene sa týkajú kresťanov, ale niektoré sú natoľko všeobecné, že hoci akú skupinu ľudí do toho vieme vložiť, o čom tu Božie slovo hovorí. A prvá vec, na ktorú by som sa chcel s vami pozrieť, je, že skutočne Boh náš život skúma na základe skutkov. A to je úplne zaujímavá vec, že hovorí, keď sa prihovára k zborom, prihovára sa ku kresťanom, hovorí, že znám tvoje skutky. A tá prvá vec, ktorú si oplatí všimnúť, je to, že samozrejme s dobrými skutkami nikto si nevie zaslúžiť spasenie. Niekto sa spýta, že prečo napríklad neviem si zaslúžiť spasenie dobrými skutkami. Odpoveď je veľmi jednoduchá. Pretože či sa nám to páči, alebo nie, každý z nás je skazený. Pýtaš sa, a kto ma pokazil? Odpoveď je jednoduchá, Adam. Náš praotec Adam. On svojim hriechom pokazil každé ďalšie pokolenie, ktoré prišlo na tento svet. A to je prirodzenosť človeka, ktorú každý jeden z nás v sebe má, je, že nesieme túto skazenú hriešnú prirodzenosť v sebe. A to je veľmi zlý východiskový bod, pretože viete, že ja neviem, ľudia, ktorým pribúdajú roky, hlavne dámy, keď im pribúdajú roky, všetko možné sa snažia urobiť preto, aby zakryli to, že na ich tvári a na ich tele, alebo ja neviem, na rôznych častiach ich tela už sa podpisuje vek. Snažia sa to zakryť rôznymi, ja neviem, farbia si vlasy. A je to správne, ja nehovorím proti tomu, ale aby ste chápali, že dá sa to zakryť, sú proste to, že prebiehajú zmeny, alebo že ľudský život je podriadený entropii. To sa dá zakryť. Dajú sa zafarbiť vlasy, dá sa dať make-up, dajú sa urobiť rôzne plastické operácie a rôzne veci. Ale skutočnosť je taká, že to je iba zakrytie toho stavu. Ten stav samotný to nemení. Iba ten vonkajšok. Pretože podstata je taká, že vek na každom človeku v nejakej miere sa podpíše. Dobrá správa je, že keď ľudia žijú svätý život a žijú pod mocou Ježiša Krista, majú v sebe viac života, ako pokiaľ by žili v hriechoch a v bezbožnosti, pretože samozrejme cez hriech človek otvára svoj život voči diablovi a samotná prirodzenosť hriechu je taká, že vyžmíka prirodzenosť človeka tak ako citrón. Keď niekto zobere a vyžmíka ho do čaju, to iba Rusi síce robia, Angličania nie, ale keďže my máme stále bližšie k Rusku, tak to robíme všetci. Ale zobere citrón a vyžmíka ho a nič tam z neho neostane, iba tá pokrkvaná, vymačkaná nádoba vyzerá, alebo ten obal, ale vymačká z neho ten obsah. Presne toto robí diabol, robí hriech, ale my vieme, že Ježiš Kristus priniesol život a priniesol ho v hojnosti. Amen. Povedz, vďaka Bohu za život v hojnosti. A je pravda, že keď niekto žije ako kresťan a je znovu zrodený a je plný života, tak to sa aj ukáže na jeho osobnosti, ukáže sa to na jeho tele a tak ďalej, pretože síce aj tak je podriadený veku, ale dá sa to aspoň spomaliť ten proces, aby neprebiehal takým dramatickým spôsobom, ale máme dobrú správu, že bude aj vzkriesenie. Jedni na večné blaženstvo a jedni na večný hnus. To hovorí Biblia. A vďaka Bohu, keď vieš to, že budeš skriesený na večné blaženstvo, je to lepšie, ako byť skriesený na večný hnus, lebo skriesený budeš tak, či tak. To si nemôžeš vybrať. To je Božie rozhodnutie. Povedal, že každý bude skriesený.
A je lepšie mať istotu, že budeš skriesený na večné blahoslavenstvo, na večné požehnanie. Amen. Povedz, ďaká Bohu za večný život. Amen. To je obrovské požehnanie. A Boh teda skúma náš život a posudzuje na základe skutkov. S tým sme začali, že spasenie samozrejme nedá sa zaslúžiť, to je Boží dar, ktorý je z milosti. A aj tu, keď hovorí o tom, že Pán skúma skutky ľudského života, skúma naše skutky, pozoruje nás skrze naše skutky, vytvára si obraz o našom živote skrze naše skutky, skrze tvoje a moje skutky, tak to je práve preto, aby bolo vidieť to, že v akej miere my sme uchopili spasenie, koľko sme pochopení a vierou prijali zo spasenia, z vykúpenia, z večného života, pretože spasenie není zo skutkov, je z milosti. Ale tá milosť, ktorú sme prijali v nejakej oblasti, sa musí prejaviť. A práve preto Boh životy ľudí, aj tvoj život, aj môj život, skúma na základe skutkov. A zvlášť tu na v odkaze 7. zborom dá sa vidieť, že stále dookola opakuje sa tento výraz skutkov v dvoch kapitolách, v odkaze do 7. zborov, možno 15 alebo aj viacej krát sa tam opakuje práve tento výraz skutok. Tak mňa to celkom zaujímalo, že čo tento výraz v origináli znamená, tak som pozrel do múdrych kníh a našiel som... Počkajte, toto som nechcel, to je chata. Našiel som niečo iné, dobre, OK. Aj chatu som našiel, ale tým vás nebudem obťažovať teraz, dobre. Je to grécke slovo ergon, ktoré znamená toľko to. Čin, skutok, práca, úloha, činnosť, dielo a výsledok práce. Toto je, povedzme, 7 oblastí, na základe ktorých Boh skúma tvoj a môj život. Ešte raz to prečítam. Hovorí, že vidím, poznám alebo skúmam tvoje skutky. A do tých skutkov patrí toto všetko. Čin, skutok, práca, činnosť, dielo, výsledok práce. Toto všetko Boh skúma. Teda neskúma iba nejaké časti, rôzne motívy, s ktorými pracujeme, ale jeho zaujímajú skutočne činy, skutky, zaujíma ho dielo, ktorým sa zaoberáme, pretože samozrejme my sme správcami nášho života, ale vieme to, že náš život nepatrí nám. Aj ten, kto si myslí, že úplne má svoj život vo svojich rukách a patrí iba jemu, je v obrovskom omyle, pretože každý človek je otrokom. Buď to je niekto otrokom hriechu, alebo sa stane Božím dieťaťom a Boh mu daruje slobodu, aby s radostným, slobodným srdcom vedel hľadať Božiu vôľu a žiť pre Pána a pre Božie kráľovstvo nie ako otrok, ale ako slobodný človek, ale aj tak každý človek, či chce alebo nie, nikto nie je slobodný. Náš život iba z časti vieme ovplyvniť. Iba z časti vieme ovplyvniť určité veci. Keď by to tak nebolo, pozri sa, napríklad, smrť, to sme si nikto z nás nevyvolili. Teda väčšina ľudí sú ľudia, ktorí napríklad zvolia si eutanáziu, zvolia si sebevraždu a tak ďalej, ale možno si to neuvedomujú, ale aj tak hrešia proti Božiemu prikázaniu nezabiješ, pretože to sa do toho sa vzťahuje aj to, že nezabiješ sám seba. Nie len ostatných, ale ani samého seba nemôžeš zabiť, pretože život je Boží dar, ten si dostal od Boha a o tom, či život bude pokračovať alebo nie, môže rozhodnúť jedine Boh, nikto iný. My vieme, že skrze hriech do toho vstúpil diabol a on snaží sa ovplyvňovať ľudský život, snaží sa ovplyvňovať myslenie ľudí, snaží sa ovplyvňovať rôzne veci a skrze hriech človek stal sa otrokom diabla, či sa nám to páči alebo nie. A dá sa to vidieť práve z toho, Biblia to hovorí veľmi jednoduchým jazykom, hovorí, že odplatom za hriech je smrť, ale Božím darom z milosti je večný život v Kristovi Ježišovi, našom Pánovi. Ale či chceme alebo nie, vidíš, že nie sme až tak slobodní, pretože smrť si nezvolil. A niekto povie, že to je ako s rôznymi inými oblastiami života, že keď to nemôžeš ovplyvniť, musíš sa naučiť s tým žiť. Ale otázka je, ako chceš žiť so smrťou. Neviem, či si o tom niekedy rozmýšľal. S tým sa nemôžeš naučiť žiť, pretože smrť je niečo, čo ľudí oberá o život. Teda
nie je to až také jednoduché. Človek nemá svoj osud až tak strašne moc vo svojich rukách. Ale Biblia hovorí, že každý si môže zvoliť spasenie z milosti skrze vieru v Kristovi Ježišovi. A keď príjmeš spasenie, príjmeš večný život, príjmeš Ježiša Krista, môžeš do takej miery dovoliť, aby Boh v tebe pracoval, že toto ovplyvní aj tvoje skutky, pretože samozrejme, znovu to poviem, spasenie je z milosti a preto musíme trošku doširoka o tom rozprávať, aby niekto sa nepomínil, pretože spasenie sa nedá zaslúžiť, ale to, čo vyprodukuje v našom živote, sa musí premietnúť do skutkov. To sa musí premietnúť do skutkov. Pretože Boh hovorí, Ježiš, Boží syn, ten, ktorý účtuje s nami, ktorý bude s nami účtovať, hovorí, ja vidím, skúmam, poznám tvoje skutky. Diela, výsledok našej práce, všetky tieto veci. Teda Boha nezaujíma len to, či niečo robíme. A teraz, keď hovorí o týchto skutkoch, tak keď čítaš ten kontext, dá sa pochopiť, že on nehovorí napríklad o tom, že Boha tak veľmi zaujíma napríklad to, či ja som dobrý konštruktor aut, alebo nie. Nie som, samozrejme, ale keby som bol. Či napríklad dokázal som vyprodukovať Lamborghini alebo Daciu. Lebo keby som vyprodukoval Lamborghini, tak by ma pochválil, a keby Daciu, alebo dobre, Trabant, povedzme Trabant. Keby som vyprodukoval Trabant, tak určite idem do pekla. Že nie, o tom to hovorí. Aby som sa nikoho nedotkol. Hej. Že určite nehovorí o týchto veciach. Keď hovorí o dielach, o skutkoch, o výsledku práce, ale hovorí o tom, čo sme vyprodukovali pre Boha a vyprodukovali pre Božie kráľovstvo. A skutočne Boh sa díva na tvoj život, díva sa na môj život a to, že začal s cirkvou, začal pri 7 zboroch a potom ide k svetu, je to úplne v súlade s Božím slovom. Apoštol Peter napríklad o tom hovorí, že súd sa začína od Božieho domu. Teda Boh najprv začína s tými, ktorí hovoria, že jemu patria, sú jeho. Ktorí hovoria, že Bože, ja som ti odovzdal svoj život, patrím tebe a tak ďalej. Tak najprv s tými účtuje, najprv s tými rozpráva a hovorí aj nám, kresťanom, hovorí nie len to, že boli sme spasení z milosti, ale hovorí aj to, že poznám tvoje skutky, tvoje diela, tvoju prácu, výsledok tvojej práce a tak ďalej. Boh o tom vie. Amen. Hovedz svojmu susedovi, Boh o tom vie. Amen. Boh o tom vie. A teraz vám nepoviem, že povedz to ešte raz smelo. Lebo niektorí na schvál hovoria, že Boh o tom vie, ale... Buď mi milostivý, Bože. Ale vie o tom. Môžeš si byť istý, že Boh o tom vie. Amen. Boh o tom vie. A je to zaujímavé, že tu veľa nehovorí napríklad o našom materiálnom stave, nehovorí veľa o okolnostiach nášho života. Hovorí o tom, že pozná naše skutky a diela nášho života. A to je veľmi dôležité, pretože viete, že z pohľadu večnosti sú diela, ktoré zhoria. Nemajú zmysel z pohľadu večnosti a každé dielo, všetko, čokoľvek robíme, prejde skúškou ohňom, ako Božie slovo to hovorí. A sú diela, ktoré ostanú na večnosť, ktoré majú zmysel na večnosť. O tých práve hovorí, že ja poznám tvoje skutky a viem, ktoré sú tie diela, ktoré ostávajú na večnosť, ktoré majú zmysel z pohľadu večnosti, z pohľadu večného života. A preto o týchto veciach musíme rozprávať, pretože tie veci, ktoré majú zmysel iba pre tento čas, pre prirodzený čas, tými sa nemusíme zaoberať, pretože sa nimi zaoberáme stále, nemusíme ešte aj v cirkvi sa nimi zaoberať, ale práve musíme hovoriť o tých veciach, o tých dielach, ktoré ostávajú na večnosť, ktoré majú zmysel na večnosť. A hovorí, že práve v tom, aby my sme žili víťazný život pre večnosť, pretože tu je reč o víťaznom živote pre večnosť, je tu 5 oblastí, na ktoré nás Boh upozorňuje, aby sme sa nimi zaoberali. Prvá oblasť, o ktorej hovorí, to sme už čítali, je, že voči efeskému zboru Boh iba toľko povedal, že jednu výtku voči ním mal, že vypadli zo svojej prvej lásky. A keď si začneš klásť otázku, že čo to môže znamenať, že niekto vypadne z prvej lásky, tak odpoveď je veľmi jednoduchá.
A na to sa môže týkať kresťanov po mnohých rokoch, tých, ktorí sú čerstvo obrátení, možno ani nevedia, že taký stav existuje. Ale preto hovorí, že navráca do prvej lásky, preto mu to hovorí, pretože prvá láska to je taký stav, kedy človek príde na to, dotkne sa ho evanjelium, dotkne sa ho Božie slovo a to, že som sa rozhodol žiť pre Boha, žiť pre Božie kráľovstvo, není v prvom rade ovplyvnené tým, že čo od Boha môžem získať, ale tým, že som prišiel na to, že všetko je to pravda. Boh existuje, Ježiš zomrel, vstal z mŕtvych a je to taká pravda, ktorá keď sa stretne s ľudským životom, je to taký náraz, ktorý úplne zmení ľudí a zlomí tú prirodzenosť, ktorú v sebe mali. Doslova Lukášovi o tom hovorí Ježiš, že hovorí sám o sebe, že on je tou skálou, na ktorú keď niekto padne, tak sa zlomí. Ale pokiaľ na ňu nepadne a nezlomí sa, tak potom príde čas a hovorí o tom období súdu, kedy tá skala na ňo padne a ho rozmliaží. Pretože sú len dve možnosti. Buď to my zažijeme v živote stretnutie s Ježišom Kristom, ktoré spôsobí taký náraz, že skutočne to rozláme ľudský život a dovolíme Bohu, aby znovu ho postavil podľa svojej vôle, pretože to, čo sme žili pred znovuzrodením, to bolo vybudované hriechom, a nemuseli v tom byť nutne zlé motívy a tak ďalej. Ale viete, že keď je niečo choré, tak to vie vyprodukovať iba niečo choré. A tu je reč nie o takých chorobách, že napríklad, keď má niekto nádchu a splodí dieťa, tak to dieťa sa narodí s nádchou. Nie o tomto tu je reč. Ale tu je reč o takej chorobe, ktorá skazila prirodzenosť, skazila tú podstatu. Nie o takej chorobe, že z ktorej ľudia sa vedia vyliečiť. A preto hovorí, že ten, kto padne na tú skálu, ten sa rozláme. Skutočne to dielo nášho života, náš život ako taký, vďaka Bohu evanjelium, dokázalo rozlámať a vďaka tomu sme sa stali ľudia poddajní Bohu a Božiemu kráľovstvu. A hovorí, že dávaj pozor na prvú oblasť, teda hovorí o tej prvej láske, pretože prvá láska je taká, že my sme začali žiť pre Pána iba kvôli nemu samotnému. A hovorí, že do tohto sa navráť, pretože keď niekto vypadne z prvej lásky, on hovorí ďalej, poznám tvoje skutky, tvoju odovzdanosť a tak ďalej, ale už sa stratil ten motív, že my že toto robíme kvôli samotnému Bohu, to sa môže strátiť a to je treba obnoviť. Niekto môže napríklad už iba preto žiť po rokoch ako kresťan, pretože stratí Boží dotyk, stratí Božiu prítomnosť, stratí čerstvosť viery, čerstvosť pomazania a tak ďalej vo svojom živote. Je možné, že dostane sa do takého stavu, že on už žije ako kresťan iba preto, že sa bojí, že stratí spasenie, stratí večný život, alebo bojí sa o to, aby sa mu nerozpadla rodina, alebo bojí sa o svoje zdravie, bojí sa o svoju materiálnu existenciu, ale už to nerobí kvôli Bohu. A vy ste väčšinou mladí ľudia, ale keď niekto má doma napríklad tínedžerov a tí prekročia určitú vekovú hranicu, už dlhší čas žijú so svojimi rodičmi, tak môže sa stať, že už len preto žijú so svojimi rodičmi, kvôli tým benefitom, ktoré majú, ako zvykne sa hovoriť, že mama hotel, papa banka. A vtedy rodičia nie vždycky to berú tragicky, ale občas im to nepadne dobre, že prídeš na to, že tínedžer už nemá o teba záujem ako o človeka, má záujem o tie benefity, ktoré mu poskytuješ. A samozrejme, že so všetkým sa človek vie vysporiadať a tak ďalej, ale veľmi podobné to môže byť aj vo vzťahu voči Bohu, že je dobré, že my od Boha očakávame požehnanie, to je úplne v poriadku, že očakávame Božiu priazeň, očakávame, že Boh zachová náš život, zachová nám dobrú existenciu, zachová nám rodinu a tak ďalej, ale je dôležité, aby s Bohom sme nežili len kvôli tomu, ale aby si žil s Bohom kvôli nemu samotnému. Amen. To je navrátenie do prvej lásky. A hovorí, že toto je veľmi dôležité, pretože keď prídeš na to, že kvôli samotnému Bohu chceš obnoviť svoj život, tak to vie veľmi nám napomôcť tom, aby sa obnovil, refrešol tvoj duchovný život, modlitebný život, tvoj vzťah voči Božiemu slovu, pretože hľadáš Pána samotného. Nehľadáš v prvom rade jeho benefity a Boh s tým nemá problém. On je Bohom Abraháma, Izáka a Jákoba a teda je Bohom požehnania.
On s tým nemá problém, aby nás požehnal. Ani o to nejde, že by nás nechcel požehnať, ale o to, že je treba strážiť svoje srdce v tom, že na prvom mieste, aby si s Bohom žil kvôli nemu samotnému, nie pre tie výhody, ktoré ti poskytuje. Amen. Aby sme žili s Bohom kvôli nemu samotnému. To je prvá oblasť, ktorá vie zabrániť tomu, aby sme žili víťazný život. Pretože keď človek už sleduje rôzne tie okrajové veci, už jeho pozornosť nie je zameraná na Ježiša ako takého samotného, potom je možné, že preruší sa Božie vedenie v tvojom živote, že v akých veciach Boh ťa chce viesť. Je možné, že Božie slovo prestane k tebe hovoriť komplexne, lebo už sú len určité oblasti, ktoré ma zaujímajú, ako napríklad, keď idem k pánovi doktorovi, tak nejdem na to, aby som sa ho spýtal napríklad, že ako sa má. Nejdem preto, aby som si s ním dal kávu a strávil s ním čas, ale prídeš, dobrý deň, pán doktor, on sa spýta, čo vám je. A vďaka Bohu ja poviem, že nič. Aj ty, určite. Ale keď niekomu niečo je, už začne, a viete, čo vám budem hovoriť. A tak ďalej. A začne sypať, čo všetko od neho očakáva. Ale neprišiel kvôli doktorovi, prišiel kvôli tej službe, neprišiel kvôli nemu ako kvôli človeku, ale kvôli tej službe, ktorú mu poskytuje. A k Bohu nesmieš chodiť ako k pánovi doktorovi. Alebo ako k bankárovi, alebo k niekomu inému, k Bohu prichádzaj ako k skutočnej osobe. Amen. Povedz, k Bohu prichádzam kvôli nemu samotnému. Amen. A to vie obnoviť tvoj víťazný život, keď tieto veci chápeme. Druhá oblasť, potom je tu odkaz zboru do Smyrny, tým sa nebudeme zaoberať, tam nejaká výtka nebola povedaná od pána, ale je tu ďalší zbor, zbor v Pergamone, môžeme pozrieť 14. a 15. verš v 2. kapitole, hovorí, že mám niečo málo proti tebe, a že tam máš takých, ktorí držia učenie Balámovo, ktorý učil Baláka, ako položiť úraz pred synov Izraelových, aby jedli obetované modlám a smilnili. A tak máš aj ty takých, ktorí držia učenie Mikulášencov, čo ho nenávidím a tak ďalej. Toto je zvlášť zaujímavá vec. Toto až tak veľmi nebudú vedieť pochopiť možno ľudia, ktorí nie sú ešte moc dlho nenasledujú pána Ježiša Krista, ale je dobré sa tým zmieniť. Hovorí, že máš takých ľudí, ktorí držia učenie Balámovo. A Balám bol jedna veľmi špecifická osoba. Ak sledujete s nami Bibliu za rok, tak nedávno, pár týždňov dozadu, práve sme čítali Balámov príbeh. Balám bol človek, ktorý o sebe hovoril, že pozná Boha. Ale myšlienky, ktoré prinášal, boli namierené proti Božiemu dielu a proti Božej práci. To je veľmi zaujímavé. On veľmi brutálnym spôsobom prezentoval sám seba. Hovorí, že teraz hovorí Balám, syn Beorov, ktorý ešte aj keď spí, má otvorené oko a Boh k nemu hovorí a tak ďalej. Veľmi takým pompezným spôsobom hovoril o sebe. Proste hovoril o tom, ako on pozná veci ďaleko brutálnejšie než všetci ostatní. Už svojim prejavom na to upozorňoval a snažil sa priťahovať na seba pozornosť. Jeho myšlienky boli ale úplne zničujúce, také, ktoré v skutočnosti boli obrátené proti tomu, čo robil Boh. A hovorí, že tak ako Balám mal tento svoj postoj a mal to proste, síce hovoril o sebe, že pozná Boha, je človek, ktorý pozná Boha, ale v skutočnosti kazil a ničil Božie dielo, hovorí tomuto zboru v Pergamone, že tak aj ty máš takých, ktorí držia učenie tých Mikulášencov alebo Nikolajitov. A Nikolaj bol jeden z takých biskupov alebo presbyterov v prvej cirkvi, ktorý hovoril to, ktorý v podstate úplne snažil sa rozobrať akúkoľvek autoritu v Božom diele, v Božej práci, ktorá by bola. A preto je dobré o tom hovoriť, napríklad spomenúť to, pretože samozrejme, keď bol lockdown, všetci sme fungovali v rámci internetu, cirkev fungovala na internete, aj ja veľmi veľa kázní som založil na internet, a teraz dielal cez internet a teraz, keď sme boli v piatok na ulici,
jeden človek, ktorého raz v živote som videl, potom som si to spomenul, ale hneď keď som ho zbadal, ani som nevedel, mi hovorí, prišiel ku mne a hovorí, Jaro, keď hral na gitaru, prišiel za mnou a hovorí, že pán Adrián, že taký som rád, že vás vidím, ja všetky vaše kázne sledujem a tak ďalej. A ja sa dívam, že kto to je, boli sme na ulici a tak ďalej. A potom som si spomenul, že raz som sa s ním stretol, bol znovu zrodený a tak ďalej, ale aj ja len hovorím taký krátky príbeh, aby som vás trošku občerstvil, že samozrejme aj ja vysielam na internete, ale veľmi je treba pozrieť na to, že ľudia, ktorí kážu Božie slovo, aké je ovocie za nimi. Pretože hovorí, že o víťazstvo je možné, že ľudí môže obrať taká jednoduchá vec, alebo taký fenomén, ako je Balámov duch. A ľudia, o ktorých hovorí, že sú títo Nikolajiti, to sú ľudia, ktorí patrili k podobnému, alebo taká istá duchovná realita za nimi bola, ako za Balámom, ktorí síce o sebe hovoria, že oni poznajú Boha, slúžia Bohu, ale ich myšlienky napríklad ľudí otrhávajú, odrezávajú od Božieho diela, od toho, aby podporovali Božiu prácu, podporovali Božie dielo a tak ďalej. A hovorí, že to je jeden z fenoménov, ktorý vie spôsobiť to, aby ľudia boli otrhnutí od cirkvi a od Božieho kráľovstva. Aj nedávno sa to stalo, že jedna skupina ľudí napríklad sa znovu zrodila a jeden človek medzi nimi v tej skupine začal zdieľať také videá, kde ľudia, o ktorých podľa mňa nikto nič nevie. Ja som si pozrel tie videá, jeden brat mi to poslal, pozrel som si tie videá, oni snažili sa tam rozoberať Božích mužov, takých, ktorí získali milióny ľudí pre Ježiša, hovoria, že hento povedal zle, hento povedal zle a takým čudným spôsobom proste o tom rozprávali. A ja práve preto, že dlho som kresťan, tieto myšlienky poznám už z 90. rokov, že to tu bolo vždycky, že boli ľudia, ktorí kritizujú Božie dielo a snažia sa proste budovať svoju popularitu na tom, že rozoberajú iných ľudí. Ale má to jeden špecifický problém, že tí ľudia, ktorých oni kritizujú, tí získali milióny ľudí pre Ježiša. Za nimi ostáva Božie dielo a Boh za nimi stojí. Kdežto tí, ktorí ich rozoberajú a všetkých ostatných, myslia si, že to je ich služba, aby pred nimi varovali ostatných, ešte aj tých, ktorí sa obrátili, snažia sa otrhnúť, pretože spochybnia v nich Božie slovo, spochybnia v nich Božie pravdy, a urobia z nich takých nejakých ľudí, z ktorých nič nikdy nebude. A práve o tom to hovorí, a ja nikdy som to dohĺbky neskúmal historicky, ale minimálne to sedí tak, že dá sa to porovnať, ale podľa mňa od Baláma existuje aj slovo balamutiť. Pretože títo ľudia nič iné nerobia ako balamutia. To je proste nič iné, není ako balamutenie. A podľa mňa to je od toho slova balám. A minimálne v slovenčine nám to sedí. Bolo by dobré sa na to pozrieť. Pretože oni skutočne vytvárajú chaos v ľuďoch a spochybňujú veci, na ktorých by sa dal stavať život. Ja keď som sa stal kresťanom, tak bol som blízko jedného takého hnutia, kde kázali Božie slovo tak. Najprv ľuďom niečo povedali a potom im vysvetlili, že z akého dôvodu to nemusí byť pravda. To znamená, že napríklad, ty by si prišiel k niekomu na oslavu, pozvú ťa na párty a niekto má narodeniny a dajú ti tortu. A začnú hovoriť, že ponúkni sa. A začne hovoriť, ale daj si pozor, lebo je tam toľko a toľko cukru. Ten cukor, to je biely jed, už si o tom dobre čítal. Takže dobre si to ale rozmysli, daj si a ponúkni sa, ale dobre si rozmysli, že či si ho dáš. Potom hovorí, teraz pozri sa, tu na ten marcipán, v tom je umelé farbivo. A to už nikdy z tela neostaneš, bude to cirkulovať v tvojom tele, až kým neodídeš do sveta a tak ďalej. Že asi takto to vyzerá, keď ľuďom kážu týmto spôsobom. Dajú im Božie slovo, ktoré je život, je duch a život, má ich zbudovať, ale popri tom im začnú hovoriť proste veci, že ten človek obráti sa mu žalúdok a nič s tým nechce mať spoločné. Proste aj chce, aj nechce. A miesto toho, aby ľudí vzbudovali v Kristovi, deje sa to, že stane sa z neho človek, ktorý pochybuje o všetkom a neverí nikomu a ničomu. A to je veľmi nebezpečná hra. To je veľmi nebezpečná hra, pretože Biblia hovorí napríklad, že kdokoľvek, hovorí o dvoch veciach, že kdokoľvek by pridal niečo k Božiemu slovu,
Tomu Boh pridá rán, ktoré sú opísané v knihe Zjavenia. Ale ten, kto by od nich niečo odobral, tak Boh mu odobere z večného života a z požehnaní, ku ktorým dostal prístup. Teda nie len to, keď niekto zmení Božie slovo a niečo s ním k nemu pridá, ale aj keď od neho niečo odoberie, tak stratí prístup k stromu života a k Božiemu kráľovstvu a k prameňu života, ktorým je Ježíš. Amen. Pretože Božie slovo nikto nemôže meniť. Amen. Povedz, Božie slovo nikto nemôže meniť. Amen. Podobný je odkaz do ďalšieho zboru, je to odkaz do Tiatýr. Zase prečítame len tú výtku, nemáme čas prečítať všetko, doma si to môžete pozrieť. Zase hovorí podobnú vec, ako je to s Balámom, pretože aj Balám, aj Jezábel, o ktorej tu hovorí Božie slovo, to boli obidvaja, môžeme povedať, že proroci, alebo dávali sa do tej roviny prorokov, že oni sú tí, ktorí vedú, ktorí poznajú Boha lepšie ako ostatní, počujú Boha lepšie ako ostatní a snažili sa svojimi pravdami ovplyvňovať ľudí. A hovorí odkaz do Tiatýr, potom už hovorí zase obyčajné veci, ale do týchto dvoch zborov poslal takéto duchovné pravdy, ktoré teda tiež nás vedia obrať o víťazný život, preto je dobré ich spomenúť, aj keď iba heslovite. 2, 20 až 22. Ale mám málo proti tebe, v origináli, ale neviem, prečo tu je málo, pretože v origináli je mám proti tebe veľkú vec. Nie málo, ale veľkú vec. Málo proti tebe, že necháš ženu Jezábel, ktorá hovorí o sebe, že je prorokyňou a učiť a zvádzať mojich sluhov, aby smilnili a jedli obetované modlám a dal som jej čas, aby učinila pokánie zo svojho smilstva, ale neučinila pokánia. A hľa, ja ju hodím na ležisko aj tých, ktorí cudzoložia s ňou do veľkého súženia, keď neučinia pokánia zo svojich skutkov. Amen. Toto je trošku podobný fenomén ako Balám. Je tu reč o, pripodobnený, proste ľudia, o ktorých tu hovorí Božie slovo, sú pripodobnení historickej kráľovnej Jezábel, o ktorej hovorí Božie slovo. A nemusíme sa veľa zaoberať týmto fenoménom. Ale Jezábel bola pohanskou kňažkou Bála a Aštarot a jej cieľom bolo dostať Izrael spod vlády živého Boha, spod vlády Božieho pomazania, Božieho slova, priniesla také duchovné vplyvy, ktoré Izrael ničili a demontovali znútra. A je tu reč o ľuďoch, ktorí znovu snažia sa vystupovať v autorite, ako ľudia, ktorých Boh zmocnil, ktorých Boh povolal do služby, ale ich vplyv je znovu zničujúci a tak, ako najjednoduchšie sa to dá vysvetliť, je to, že tí ľudia, o ktorých tu hovorí Božie slovo, majú snahu zaviesť ľudí do kresťanskej mystiky. Urobiť z kresťanov takých ľudí, ktorí proste miesto toho, aby úprimného srdca nasledovali Pána, zavedie ich to do takých čudných vecí, ktoré sú podobné veštectvu, sú podobné rôznym okultným praktikám a veľakrát za týmto stojí aj zneužitie duchovných darov, pretože samozrejme, keď niekto počuje, že niekde sa prejavil Boh a ja poznám pár takých ľudí, ktorí keď počujú, že slovo duch, čokoľvek proste budeš rozprávať, ale keď počuje slovo duch, tak hneď im začnú behať zimomriavky po chrbte, okamžite vystrčí antény, čokoľvek by si rozprával, ich to nezaujíma, ani Boh, keby si podal, alebo Ježiš, ich to nezaujíma, ale keď povieš duch, tak to je, ako keby do nich šľahol blesk a naraz proste zapnú antény a začnú sledovať, že kde, aký duch sa hýbe. A začnú okamžite týmto sa zaoberať a sú takí preduchovnení, mystickí ľudia, otrhnutí od reality. A Božie slovo hovorí, že pred týmto je treba upozorniť kresťanov, aby do týchto vplyvov nezašli. Ani, aby sme boli spochybnení Božím slovom, na druhú stranu, aby sme sa nestali mystickými ľuďmi. A my nepopierame Božiu moc, my veríme v Božiu moc, veríme v naplnenie Svätým duchom, ale kresťanská mystika to je úplne iná oblasť, to je niečo úplne iné. A ja osobne som o tom presvedčený, že keď Boh chce jednať s ľudským životom, je natoľko mocný, aby vedel nám zjaviť proste svoju prítomnosť, svoju moc a svoju pravdu.
A čo je zaujímavé je, a sú skutočne zbory, ktoré sú plné týchto fenoménov, že miesto toho, aby v nich vyrástli zdraví, životaschopní kresťania, tak je tam niekoľko takých osobností, ktoré majú vplyv na všetkých ostatných ľudí, ale v takom zmysle, že tých ľudí spravia takých závislých na sebe, že tí ľudia za nimi chodia ako psík okolo neho, pretože má pocit, že on je duchovnejší ako ja a preto cez neho mi Boh prehovorí, lebo ja Boha neviem počuť. Ale pravda je taká, že Boh je dosť mocný na to, aby jednal s mojím životom. Amen. Povedz, Boh je dosť mocný na to, aby jednal s mojím životom. Aby ja som rozpoznal jeho vedenie. A v skutočnosti presne to sa deje, tak ako Achab bol muž, ktorý bol vedľa svojej ženy, vedľa Jezábel, ale on bol úplne v infantilizovanom stave. Aj z týchto ľudí, z týchto kresťanov, ktorí prídu po tento vplyv, sa stanú ľudia, z ktorých nikdy nebudú životaschopní ľudia. Nikdy sa z nich nestanú ľudia, ktorí víťazia vo svojom živote, lebo na to, aby víťazil, stále potrebuje mať tohto proroka vo svojej blízkosti, lebo Boh skrze neho jedná, nie skrze mňa. A to je úplne zničujúce, úplne skazonosné, keď ľudia do tohto vojdu a veľakrát za týmito ľuďmi ani nie je Svätý Duch, nie je tam Božia prítomnosť. A najjednoduchší spôsob, ako sa to vie udiať, a sú hnutia a zbory, ktoré sú toho plné, sú proroctvá, pretože ľudia, ktorí nerozsudzujú tieto veci, nie sú naučení na osobné spoločenstvo s Bohom, na vedenie Svätým Duchom, na to, že Boh s nimi jedná skrze Božie slovo, tak samozrejme oni chcú, aby Boh s nimi jednal. A samozrejme, že proroctvo vyzerá ďaleko atraktívnejšie ako písané Božie slovo, zvlášť keď ľudia nerozumejú Božiemu slovu, lebo keď nechápu Bibliu, tak proste samozrejme myslí si, že Boh je veľmi tajomný, veľmi mystický a je dobré, keď v tom je proste táto mierka tajnosť, tajomstva, keď v tom je takého mystéria. A presne z toho ťažia tí ľudia, o ktorých tu hovorí Božie slovo, na ktorých sa vzťahuje tento fenomén Jezábel, ale Biblia nás pred týmto varuje, pretože hovorí, že to nás oberie o víťazný život. Takže priatelia, buďte ľuďmi, ostaňme ľuďmi, ktorí milujú Božie slovo, milujú Svätého Ducha a keď niečomu nerozumieš, modli sa, aby Boh ti to ukázal, aby Boh ti to zjavil, aby s tebou jednal v tej oblasti. Božie slovo je tak fantastický zdroj života, múdrosti, zjavenia a všetkého, že celý život, keď ostaneš ponorený v Božom slove, nič nestratíš, iba získaš stále viac. Nikdy nič nestratíš, iba získaš stále viac, pretože Božie slovo samo o sebe je duch a je život. Pozri, napríklad, čo nám hovorí samo o sebe Božie slovo? Hovorí, aby neodišlo spred našich očí, aby sme ho priviazali na svoje srdce, aby sme naň pozorovali a tak ďalej, lebo sú životom tým, ktorí ich nájdu Božie slova a celému ich telu lekárstvom alebo liekom. Predstav si, že každé jedno slovo v Božom slove je lepšie ako tabletka šumivého vitamínu C napríklad. Alebo vitamín D. Alebo ak musíš z nejakého dôvodu jesť pravidelne nejakú tabletku, aby ti dala zdravie, Božie slovo, predstav si, že hovorí, že je každé jedno slovo, ktoré je tu zapísané, každé jedno slovo, ktoré je zapísané v písme, keď dovolíš, aby Svätý Duch oživil, je ďaleko účinnejšia, než hociaká najlepšia tabletka, o mnoho účinnejšie. A to neznamená samozrejme, že treba zanechať tabletky, ale s vierou prijímaj Božie slovo. Nech tak na teba vplýva, aby tvoje zdravie išlo smerom hore. A keď doktor povie, že už nepotrebuješ jesť ani tabletky, a to sa veľakrát stalo, že sme videli, že Boh zasiahol do životov ľudí takýmto spôsobom, že lekár im hovorí, že vy už nemusíte jesť tabletky, na tlak, alebo ja neviem na čo všetko, na hociaké problémy. Ďaká Bohu, pretože Boh je uzdraviteľ a je lekár. Amen. Povedz, ja tomu verím, že Božie slovo je pravda a je aj liekom a uzdravením pre moje telo. Amen. Poďme ďalej. Čas nám beží. Ešte máme dve oblasti, na ktoré by som sa chcel pozrieť. Odkaz do Sárd. 3. kapitola, 1. a 2. verš. Toto je dosť zaujímavé, vám poviem. Toto nás zase trochu vráti z toho duchovného sveta, späť nohami na zem. A hovorí, anielovi zboru v Sardách napíš, toto hovorí ten, ktorý má tých 7 duchov Božích, a 7 hviezd, poznám tvoje skutky, že máš meno,
že žiješ a si mŕtvý. Bdej a upevňuj aj všetko ostatné, čo ide zomrieť, lebo som nenašiel tvojich skutkov úplných pred svojim Bohom. Toto vám poviem, že to je veľmi vážne upozornenie. A keď sa spýtaš, že o čom tu hovorí, čo to je, odpoveď je veľmi jednoduchá, to je pokrytectvo. Pretože samozrejme, že keď niekto sa znovu zrodí a Boh začne jednať v jeho živote, je to proste veľmi vzrušujúci stav. Ale môže prísť to, že niekto už iba v zbore má túto fasádu, že je kresťan, pretože vie, ako sa treba správať medzi kresťanmi, vie, ako treba odpovedať na rôzne veci a tak ďalej. Ale stratí sa tá úprimnosť a pravda zo srdca a to je presne to, čo hovorí, že máš meno, že žiješ, ale si mŕtvý. Že všetci o tebe vedia, že si kresťan, si znovuzrodený, si naplnený Svätým Duchom a tak ďalej, ale už nežiješ pre Boha, už nežiješ s Bohom. Okrem toho, že nehrešíš, už není žiaden rozdiel medzi tebou a medzi ľuďmi zo sveta. Vo vzťahu voči Bohu, voči Biblii, voči cirkvi, voči Božím pravdám a tak ďalej. A hovorí, toto je veľmi zaujímavé, vám poviem, toto sa mňa dotklo asi najviac z celého toho, čo tu hovorí, pretože hovorí, nenašiel som tvojich skutkov úplných pred svojou tvárou. Teda sú to neúplné skutky. A to vám poviem, že toto je obrovské nebezpečenstvo, o čom tu hovorí, pretože tu je reč o tom, že napríklad ja prídem do cirkvi a počujem Božie slovo, úplne s ním vnútorne súhlasím. Som o tom presvedčený, že to je pravda. A úplne som presvedčený, že áno, presne tak to je. Takto je treba žiť. Ale vyjdem vonku a žijem aj tak, ako som žil predtým. Čo to znamená? To znamená toľko, že skutky môjho života sú neúplné, pretože Boh sa ma dotkol, začal so mnou jednať, ale ja som nedovolil tomu, aby to bolo dotiahnuté až do konca. Ostalo to úplne niekde na povrchu. Neúplné skutky nás vedia obráť o víťazný život a poviem vám, že toto je veľmi vážne. A už to aj je v tej kategórii, pretože odkaz do tohto zboru už bol poslaný, ktorý je to, Sardy, odkaz do Sard, to už je predposledný odkaz, alebo už v posledných troch, potom už je iba Filadelfia, tam znovu Boh nedal žiadnu výtku, im nebolo dané nič, žiadne upozornenie, iba aby vydržali až do konca. A potom je tam odkaz do Laodicejského zboru. Teda je treba dať na toto pozor, pretože môže byť taký stav, že sú bohoslúžby len o tom, aby sa rozbúrili emócie, aby sa rozbúrili naše emócie. Aby znovu v pocitoch a ja neviem, v nejakej oblasti sme sa navrátili k Bohu, ale nie je tam tá sila na budovanie a posúvanie životného štýlu, na odovzdanie pre Pána, pre Božie kráľovstvo a tak ďalej. Ostáva tam tá vonkajšia forma. A presne to tam je, že máš meno, že žiješ, ale si mŕtvý. Presne tieto veci sú tam a to Boh hovorí, že to je to, čo nás vie obrať o víťazný život. To je ďalšia z prekážok víťazného života. A poviem vám, priatelia, znovu na všetky tieto veci existuje riešenie, pretože Božie slovo preto o tých veciach hovorí dopredu. Preto nás na to upozorňuje, aby každý svoj život mohol dať do poriadku vo vzťahu voči Bohu, aj ty, aj ja, aby vedel sa náš život obnoviť voči Pánovi. Podľa mňa teraz zvlášť preto je dôležité o tom hovoriť a keď som sa rozhodol, že budem hovoriť toto posolstvo o piatich prekážkach víťazného života, práve tieto dva verše sa ma dotkli zo všetkého najviac a proste sa ma to dotklo z jedného dôvodu, pretože po lockdowne tam proste nemali sme možno až tak veľa priestoru na to, aby sme aplikovali kresťanský život, aby sme slúžili Bohu, pretože predsa do veľkej miery boli sme izolovaní vo svojich domácnostiach a tak ďalej. To, že niektorí ľudia prišli na zhromaždenia aj tak, to je úplne v poriadku, ale do veľkej miery boli sme izolovaní a nemali sme toľko priestoru, aby sme žili tento praktický kresťanský život, ale aj z tohto stavu je treba sa vrátiť späť a treba žiť Božie slovo. Amen. Treba žiť Božie slovo. Povedz svojemu susedovi, ži Božie slovo. Amen. Preto to je, treba sa rozhodliť, treba sa preto rozhodnúť, priatelia, aby sme nestratili víťazný život, aby sme nestratili víťazstvo, pre ktoré sme boli povolaní. A keď v týchto veciach dovolíme, aby Boh s nami jednal, tak vám poviem, že je skoro isté, že my nevieme stratiť víťazstvo.
Napríklad ani nemali sme čas hovoriť o niektorých veciach. To, že Boh hovorí, že každý zbor je ako svietník. Viete, že Ježiš povedal svojim učeníkom, vy ste solou zeme a svetlom sveta. Teraz takisto svietník je obrazom Svätého Ducha v Biblii. V Šalamúnovom chráme bolo 7 alebo až 12, rozmýšľam, alebo 9 týchto svietníkov, 7 ramenných, ale 7 ramenný svietník je obrazom Svätého Ducha. A na zbor Boh použil práve tento obraz, pretože cirkev je chrámom Svätého Ducha, je miestom, kde sa prejavuje Božia prítomnosť a tak ďalej. A naše povolanie je, aby sme svietili pre tento svet, aby sme im ukazovali pravdu, ktorou je Ježíš, pravdy večného života, pravdy Božieho kráľovstva, pravdy evanjelia a tak ďalej. Všetky tieto veci sú v tom a hovorí, že z tohto víťazného života, do ktorého sme boli povolaní, aby sme úspešne naplnili naše povolanie a službu, napríklad toto pokrytectvo nás vie úplne z tohto vyraziť. Posledný fenomén, odkaz do Laodicei, pozrime. No to je tiež zaujímavé. 15. až 17. verš, toto je veľmi zaujímavé ináč. Zjavenie 3, 15 až 17. Poznám tvoje skutky, že nie si ani studený, ani horúci, bárs by si bol studený alebo horúci. Ale takto, že si vlážny, ani studený, ani horúci, vyplujem ťa zo svojich úst, lebo hovoríš, som bohatý a zbohatol som, a nepotrebujem nikoho a nevieš, že si ty biedný a mizerný na poľutovanie a chudobný a slepý a nahý a tak ďalej. Laodicea bola blízko Pamukkale, tak sa to volá dneska, to turistické miesto. Ak ste boli niekedy v Turecku, kde je, tam sú tie pramene s horúcou vodou, sú tam také kaskády a taký zaujímavý prírodný útvar. V skutočnosti nič moc, na fotkách strašne pekne, ale keď tam prídeš, skoro nič moc. No. Dobre, ale raz vidieť stačí. Videl som. Videl som, prišiel som, zvíťazil som, čo vám budem hovoriť. OK, dobre. Oni poznali, čo to je vlažná voda, pretože tam boli tieto horúce pramene a tak ďalej. A presne o tomto hovorili, vraveli, že tá horúca voda má liečivé účinky a tak ďalej. A práve preto hovorí, že pretože nie si ani studený, ani horúci. To bol ten odkaz do Laodice, bolo to veľmi blízko týchto liečivých prameňov, takto iba cez údolie, možno 3 kilometre alebo koľko. A to bol odkaz, ktorý hovorí do tohto zboru. A to, že niekto nie je ani studený, ani horúci, to je taký stav, že on sa znovu zrodil, ale v podstate prišiel do stavu seba uspokojenia. Napríklad, ja už som dosť dobrý kresťan, teraz sa budem zaoberať inými vecami. Ako kresťan už som dosť dobrý. A to je veľmi nebezpečný stav, pretože viete, že Biblia nám hovorí napríklad, že my nemôžeme žiť zo starého oleja. Potrebujeme čerstvý olej, potrebujeme čerstvé pomazanie Svätého Ducha. Viera nevie žiť na starom chlebe, na tom, že včera si sa najedol, dneska nevieš podať plný výkon z toho, že včera si sa najedol. Každý deň sa potrebuješ najesť a my potrebujeme, aby zjavenie z Božieho slova, pravdy Božieho slova, aby stále boli čerstvé v našom živote. A nevieme žiť z tej zašlej slávy, že ako sme sa obrátili, ako som slúžil Bohu, pretože vďaka Bohu to je super. Ale dôležitý je dnešok a zajtrajšok. Keď máš minulosť, máš na čom stavať, ale nesmieš zastaviť, je treba ísť ďalej. A poviem vám, že v duchovnom živote rovnako musíme mať ambície ako v hociakom inom, ako v hociakej inej oblasti. Nie je možné ostať priemerný a zastaviť niekde. Presne to je ten odkaz do Laodicee, ktorý Boh im hovorí. A keď hovorí, že pretože nie si ani studený, ani horúci, tu je presne reč o tom, že ako kresťan už som proste taký stabilizovaný, môžem teraz zaoberať sa inými vecami. A všetky veci samozrejme majú svoje miesto. Rodina, biznis, proste šport, všetky veci sú dôležité v našom živote, ale je dôležité nad to, nadovšetko, aby si vedel, že tvoj život smeruje k nebesiam a aby si bol súčasťou tých vecí, ktoré Boh robí tu na zemi. Aby nás to nevyplulo, aby ťa to nevyplulo, aby sa nestalo to, že niekde po ceste ťa to zomelie a vypluje ťa to a dostaneš sa úplne mimo. Dostaneš sa úplne mimo. A na to najlepšou odpoveďou je, toto je preto nebezpečný stav, pretože ľudia, ktorí do tohto padnú, tak ako nám to hovorí Božie slovo, padnú do seba klamu.
Jednak je tu pýcha, pretože pravdepodobne boli úspešnými kresťanmi, mohli byť veľmi horliví, mohli byť proste veľmi aktívnymi služobníkmi v minulosti. A preto hovorí, že som bohatý, zbohatol som, nikoho nepotrebujem, ja už viem, ako to všetko chodí, už aj sám prežijem a tak ďalej. A hovorí Pán, že nevieš, že si biedný a chudobný a na poľutovanie, pretože je tu reč o oklamaní. Že človek môže padnúť do tohto stavu oklamania a to je veľké nebezpečenstvo víťazného života. A hovorí, že v tomto stave, keď niekto je na nebezpečnejšej ploche, ako keby bol úplne na hrane odpadnutia, je na nebezpečnejšej ploche, pretože keď niekto hreší a vie, že hreší, aspoň ho bije svedomie a je šanca, že sa z toho napraví. Keď niekto padne do tohto stavu, je na veľmi nebezpečnej ploche, pretože on si myslí, že jeho život je absolútne v poriadku a dokonalý a Boh mu hovorí, že ty nevieš, že si biedný a chudobný a na poľutovanie. Padol do obrovského sebaklamu, vytvoril si virtuálnu bublinu vo svojej mysli, vo svojej predstave, o svojom živote. A na toto najlepšou odpoveďou je, že treba byť stále horlivý. Hovorí, pretože nie si ani studený, ani horúci. A keď niekto padne do tohto vlažného stavu, je lepšie, aby bol studený ako vlažný, pretože studený má šancu, pretože aspoň bije svedomie. U vlažných ľudí je to nebezpečenstvo, že sú veľmi nafúknutí vo svojich vlastných predstavách a myšlienkách, ale ešte aj svoje svedomie oklamali, pretože aj svedomie sa dá oklamať. Ale už nežije pre Pána, nežije pre Božie kráľovstvo, jeho srdce není v horiacom stave. A ja vám poviem, že osobne som presvedčený, že najlepšie, čo môžeš urobiť, aby tohto si sa vyvaroval, je, že buď horlivý pre Ježiša, pre Božie kráľovstvo celý život. A keď vidíš, že z tohto stavu vypadávaš, tak sa znovu obnov. Choď do Božej prítomnosti, popros, aby niekto sa za teba modlil a tak ďalej. Zober, čítaj Božie slovo, stále hľadaj. Ja mám plnú knižnicu kresťanských kníh, mám samozrejme aj iné knihy, ale mám plnú knižnicu kresťanských kníh a stále, keď cítim, že chcem sa niekde posunúť, idem a dívam sa na tie knihy a takto idem, postupne dívam sa v knižnici a hľadám, kde je taký názov, ktorý ma zasiahne, že viem, že tam je niečo, čím sa ma Boh chce dotknúť. Pretože stále potrebujeme Boží dotyk a to, aby Boh sa nás dotkol, aby sme doliali olej, aby si prihodil do krbu drevo a tak ďalej, aby oheň horel, aby si nezastal, aby si ostal horlivý pre Ježiša. Ale keď niekto predsa padol do tohto stavu, môže sa stať, že niekto padne do tohto stavu, alebo možno ani není kresťanom, ale je v takom stave, že myslí si, že je v poriadku, som bohatý, zbohatol som. A Pán aj tak mu hovorí, že nevie, že si biedný, chudobný a na poľutovanie a tak ďalej, pretože my nemáme, na čom by sme vedeli postaviť svoju slávu a svoj úspech pred Bohom. Tá pravda je taká, že stále musíš žiť z milosti, skrze vieru. Pred Bohom nemáš, na čo by si sa postavil. Izajáš hovorí, že všetky naše dobré skutky sú ako špinavé rúcho. Všetky naše dobré skutky sú ako špinavé rúcho. Môžeš byť filantrop, môžeš byť človek, ktorý proste pomáha ľuďom vo svojom okolí, môžeš urobiť veľmi veľa dobrých skutkov. Pozrite, komunisti na začiatku chceli robiť samé dobré skutky, chceli pomôcť ľudstvu. Ich skutky boli definitívne ako pľuhavé rúcho. Ale ich úmysly boli dobré a boli presvedčení, že práve preto, aj keď videli, že to nejde dobre, ale mysleli si, že ich myšlienky sú lepšie a spravodlivejšie ako všetkých ostatných, aj tak asi sa to nikdy nepodarí, ale v tisícročnom kráľovstve pôjdu na smetisko dejín, ďaká Bohu. V tisícročnom kráľovstve 100%. A je to paradox, pretože ľudia veľakrát rozmýšľajú o tom, že ale on to myslí dobre a tak ďalej. Pozri, aj pedofil to dobre myslí s tým malým dieťaťom. Aspoň podľa svojich myšlienok, aspoň podľa svojich názorov. To proste môžeš posunúť kdekoľvek.
Aj on je presvedčený, že chce dobre aj pre to dieťa, aj pre seba. Pre seba až v druhom rade. On chce dobre hlavne pre to dieťa. A je to obrovská zvrátenosť. Práve preto Biblia hovorí, a v kresťanskom živote ľudia tiež vedia padnúť do týchto vecí. Možno v iných konštaláciách, ale proste tie schémy myslenia sú veľmi podobné. Preto Boh hovorí, že čo je treba urobiť, dáva nám radu. Radím ti, aby si si kúpil odo mňa zlato prečistené v ohni, to je viera. A stále žiť tak, aby si musel žiť vierou. Aby stále si potreboval čerstvý dotyk od Boha a aby stále boli oblasti v tvojom živote, ktoré buduješ a na ktorých stojíš iba vierou. A to je služba Bohu. Pretože všetky ostatné veci dajú sa vybudovať aj bez Boha. Samozrejme, my veríme v Abrahamové požehnanie a tak ďalej. Ale sú ľudia, ktorí postavia domy, získajú majetky, vybudujú firmy aj bez toho, aby Boh ich požehnal. To nie je úplne až tak ukazovateľom toho, že Boh je s nami. Samozrejme, je príjemné tieto veci si užívať. Ale sú ľudia, ktorí sú schopní aj bez Boha to vybudujú. Ale Božie kráľovstvo bez Boha a bez viery nevie budovať nikto. Ani najschopnejší manažér, najfantastickejší vynálezca. Božie kráľovstvo bez Svätého Ducha, bez Ježiša Krista, bez života viery nevie budovať nikto. Amen. Takže je dôležité, aby my sme mali tento dotyk Božieho kráľovstva, aby si mal zlato prečistené v ohni, vieru, aby bola viera prítomná v tvojom živote. Druhá oblasť, biele rúcho, to sú skutky spravodlivosti svätých. Začali sme so skutkami, že Ježiš pozná naše skutky. Teda obleč si skutky spravodlivosti, ktoré Boh pre teba pripravil. Biblia hovorí, že po znovuzrodení, pred znovuzrodením to tak nebolo, ale po znovuzrodení sme Božie dielo, stvorení v Ježišovi Kristovi k dobrým skutkom. Boh pre nás pripravil skutky, ktoré máme vykonať. A to tu ostáva stále. Hoci ako môžeme mať dobrý život, alebo niekto povie, že ale ja nemám tak dobrý život, aby som robil dobré skutky. Proste nepodmieňuj to tým, že v akom stave je tvoj život. Každý niekedy je vyššie, niekedy je nižšie. Môžu byť lepšie obdobia, horšie obdobia, ale svoj život stále smeruj k tomu a žij podľa toho, aby si bol človekom, ktorý robí skutky, ktoré Boh pre teba pripravil. Táto výzva tu stále existuje. A ten audit, ktorý bude robiť Ježiš, bude práve na základe týchto skutkov, do čoho sa náš život podarilo napasovať. Amen. Teda sú tu skutky, ktoré Boh pre nás pripravil. Amen. Povedz, ja tomu verím, že sú tu skutky, ktoré Boh pripravil práve pre mňa, aby ja som ich vykonal počas svojho života na zemi. Amen. A posledná oblasť, ktorú hovorí, to je kolírium, pomazať oči. To bola liečivá masť, ktorú vyrábali v Laodicei, ktorá bola veľmi úspešná. V Laodicei bolo veľmi svetoznáme v tom období lekárske centrum, kde skutočne robili aj operácie očí, rôzne zásahy tam robili. Bola tam klinika, očná klinika, nie len Pentama, aj v Laodicei existovali. A mali rôzne maste, ktoré dávali ľuďom na oči. Jedna z nich bola kolíriová masť, aby zrak ľudí sa dostal do lepšej kondície. A toto je pomazanie Svätého Ducha. Sú tri veci, ktoré náš život ochránia aj tvoj a môj. Zlato prečistené v ohni, žij z viery. Biele rúcho, to sú skutky spravodlivosti svätých, do ktorých sa obliekla nevesta, aby sa pripravila na príchod ženícha. A za tretie, pomazanie Svätého Ducha. Kolíriová masť. Amen. Každý z nás tieto veci vie získať od Boha a to sú veci nie minulosti, to sú veci, ktorých je treba byť oblečený dneska. Amen. Napríklad, viete, že nevesta, keď sa pripravuje na svadbu, ide do salónu, tam si všetko vyskúša, potom už týždeň alebo 3 dní pred svadbou ide a je generálna skúška, ešte raz ju do všetkého navlečú, nalíčia, urobia jej vlasy, presne ako bude vyzerať, všetko presne ako má byť a potom je tu ten deň. A nemôže prísť na svadbu v teplákoch alebo v zástere od hrncov a povie, že veď pred 3 dňami som bola na generálke, to stačilo. Dneska je ten deň. Týždeň, ktorý je pred tebou, je ten týždeň, kedy je treba obliecť tieto veci. Treba zobrať zlato prečistené v ohni, treba obliecť biele rúcho, treba si pomazať oči kolíriom,
Ďalší týždeň bude taký istý. Ďalší mesiac bude taký. Najbližšie roky budú také. To je rada, ktorú ti Boh dal. A to hovorí o každodennom živote. O každodennom živote. Teda rozhodni sa pre život, pre Ježiša. Amen. To je 5 vecí, ktoré Božie slovo hovorí, že nás vedia vyraziť z víťazného života, ale preto máme možnosť, aby sme sa tým zaoberali, aby sme im unikli, aby sme sa proti ním postavili, aby sme žili tento víťazný život. Môžeme sa postaviť, ideme sa modliť.